Ja vás pozdravujem, priatelia. Nachádzam sa akurát v Žiline, konkrétne pri Wolf Pride Gyme. Tu niekde sa nachádza vstup do budovy, kde sa nachádza tento chrám bojových športov žilinský. A idem sa pozrieť, že jak to tu vyzerá, že jak to je možné, že sa tu tvorí toľko šikovných fighterov, fighteriek a dobrých ľudí hlavne. Už dlhšie to tak mám v hlave, že by som sa sem rád pozrel a v rámci toho môjho projektu, ktorý vlastne mám, kluby, akože MMA Talenty kluby, aby ste vedeli, kde vlastne chodím po kluboch a ukazujem to vám a hlavne ja spoznávam, jak to vyzerá, tak idem sa pozrieť do tohto žilinského a nazriem trošku do kuchyne týchto žilinských vlkov, takže poďte so mňou. For us to be wrong, towards it right away. But I just guess I was wrong, cause you stuck me on the yeah, you stuck me with the iron blade. You got me bleeding from my body, though it's all inside my mind today. I had to isolate, I had to find a way, otherwise I had to know just really give my life away. Vystiaj ho. No. Sami zražené. Všetky sa to je Dawaj, skaczesz, pokraczuj. Robkaj. Tak, hopsaj, rob. Trzyma troszkę za daleko. Tak, będzie nam sędziwiczka. A jaka taka treningowa skúsenosť. Prvýkrát si pričula. Stojím rukou, ja 30 sekúnd sa hýbem okolo tej ruky, môžem si naznačovať, a hýbem sa okolo tej ruky, robíš tie údery. Tak, lahúčko, iba máš vystretú ruku, nič iné. A hýbe sa, to je ono. Tak, to je, než odbudeš sa na toto. Samozrejme, logicky, ruky hore, brada dole. Nie si samo, ty držíš ruku, Poda, môžeš aj ty mať. Tak, robím si, trošku do huby, trošku na spodok. Robíš. Pekne hýbe, to je ono, jak si ten ústretí. Tak, na vzdialenosť tej paže, na vzdialenosť tej ruky. Keď sa priblížiš na telo, robíš poď. Napravo, naľavo. Uhyb taký, to je ono, poď. A robíš si. Tak, za že sem. Ja chcem, aby ste robili uhyb aj na tú druhú stranu, aj sem. Nejdeme ako svoje, hýbeme sa, čakám naraz ťou upredu. Hop, čakám naraz ťou, hop, predu to za ním. Vire. Toto nechcem.
Direkt iba pred sebou. Robíš iba uhyb, ale robíš uhyb do obidvoch strán. Tak druhý robí zadnú. Dávaj, nepúšťaj kurva ruky dole. Ja viem, že ide zase iba tá jeho predná. Tak budem na ňu reagovať. A reagujem na ňu. Ústretom na brucho. Ústretom do huby. Uhyb spodom. Aj na zadnú môžem ísť, keď pôjde predná, môžem ísť sem, ide zadná, ide sem. Na blízko, keď som ďalej, kľudne. Jo, minútu robí jeden, minútu robí druhý. Ide samozrejme do ňa. Uhyb, bam. Yes, robím uhyb. Tak, robím uhyb a potrestám to dvoma alebo tromi údermi. Pekne na telo alebo do čudí. Pekný uhyb na jednu alebo na druhú stranu. Si na tú vzdialenosť, aby si ho dotiahol. Pracuj do vzdialenosti. Stredná vzdialenosť alebo dištanc. Keď som na blízko, musíš robiť na blízko. Nezabudám zaplovať údery. Dobre, z jednej ruky 2 údery. Idem sa pekne trupe. Zuby, nezlobí mi sánku ani nos, ani nič. Maximálne mi pôjde sopel z nosa. Dobre, lebo som nemal ruky hore, lebo som neurobil uhyb. Lebo som sa nehýbal v trupe. Daj! Hej, voľné rýchle údery, voľné rýchle. Daj. Ja ti budem robiť kombinácie, prestáš, jeden aj druhý, všetko. Urobím si uhyb, urobím si dakík a z toho viem robiť údery. Už keď sa tomu úderu aj uhnem, viem to aj potrestať odtiaľ. Dám si ruky hore, brada dole. Zabalené pekne úzky konča dá robiť odtiaľ. Poďme, 2, 3, 2, 3, 4, 2, 3. To je ono. Jeden je málo, dobre? Jeden ho iba na série. Ja nerobím, jeden je málo. A keď trápiš, tak nepridaj. Robí. Ako padá. Už trápi, ako je ďalej. Bude to vyšťať, bude to vyšťať. Stále. Dva, 3, 4. Čo máš, žilutý pas? Hej, 10, 8, 6, 5,